Ani sme poriadne nevedeli, že do čoho ideme, iba sme vedeli, že nás čaká precíznych 48 hodín premýšľania. Taktiež sme vystriedali 3 rôzne idei. Počas tých 48 hodín nám zostalo tak 12 na dokončenie toho posledného nápadu. A víťazom sa stáva Jobbies! Je taká, že pred nami. Myslím, že sme ready. Všetci. Nachádzame sa v Madride a ideme do New Yorku. Ideme samozrejme prezentovať našu ideu a náš projekt, na ktorom sme pracovali pol roka od ukončenia súťaže Hackathon Pronea 2023. Práve čo sa mi baví, keď sa povie Hackathon 2023, je asi partizánske. To bolo v partizánskom. Volám sa Alexander Pelešic a moja úloha v Jobbies je Financial Controller. Cesta bola super, lebo sa mi podarilo bez problémov všade prejsť. Všetko sme vyriešili a ideme na hotel. Vítajte Manhattan, priatelia. Hackathon bol pre mňa úplne nová skúsenosť. Išla som prvýkrát na hackathon. Moje meno je Viktória Židnová a moja úloha v týme Jobbies je marketing. Touch for IT verí v to, že sa snažíme posúvať ďalej vedomosti aj na mladších študentov, všeobecne späť do toho, že jedna vec nasávame, druhá vec dávame. A hackathon je veľmi dobrá príležitosť na to, kde by sme dokázali ukázať, čo máme už pod strechou a posunúť to ďalej na mladších študentov. Na hackathon som sa dostala tiež úplne omylom. Prihlásila ma tam vlastne naša pančelka. Nevedela som o tom. Celý tím Jobbies je vlastne zložený z jednej triedy. V celom tomto týme sú ľudia, ktorí v podstate si myslím, že sa až tak veľmi spolu nerozprávali, ale určite nás to zblížilo. No ja si myslím, že v našich vzťahoch je určite že obrovský rozdiel. Veľmi sme sa podľa mňa zblížili. Samozrejme aj vďaka hackathonu. My máme dneska za tie, už za chvíľku to bude 10 rokov, ešte rôčik a bude to 10 rokov, tak mám tých skúseností viac než dosť, ktoré dokážeme odovzdávať. A to je našou pridanou hodnotou, že my sme si to už nazbierali a vieme to posunúť ďalej. A tým pádom, akýkoľvek nápad oni tam majú, tak určite im vieme ísť pomôcť. Na Times Square a ja len častujem, kde mám pozerať skorej, lebo je to toľko billboardov, že naozaj neviem čo skorej. Čo si kúpiť? Na Slovensku toto nevidím nikdy v živote a to, že tu môžem vôbec byť, je niečo neuveriteľné. Teším sa na noc. Už teraz mi zašlo aj z toho New Yorku. Proste... Wow! Neviem proste, jak vysloviť to proste. Naozaj, vidím toto proste... Amerika! Najväčšia výzva, bolo ich tam strašne veľa, ale najväčšia výzva bola asi sa prekonať každý deň a pracovať na tom. Bála som sa toho, že by sme teda nemali šancu môcť na výhru, alebo teda nemali šancu ani byť jeden z tých lepších tímov, pretože vedľa nás bol stôl plný programátorov. My sme vlastne mali v týme programátora, čiže som bola taká, že čo teraz, ale proste sme sa vynašli, pretože si myslím, že sme strašne šikovní a proste navzájom sa doplňame. O toto skúsenosť bola pozitívnejšia, aj emócie na záver, keď bol vyhlásený výsledok. Keď vidíš ten záujem v tých ľuďoch a dokážeš im odovzdať tú vedomosť, tak to aj tak zahraje pri srdiečku, vieš ako. No a na druhej strane akože celkovo ten aj vibe tých akcií, celkovo tá spolupráca na tom a že dokážeme budovať niečo hodnotné a dlhodobé, tak to je podľa mňa super. Že to nie je jednorazová záležitosť. To je veľmi dôležité, lebo tým pádom dokážeme dlhodobo budovať väčšiu hodnotu. Prežívam dnes obrovskú vďačnosť. Nie len z toho, že sme v New Yorku a sme v Bruseli a že sa nám podarilo stredoškolákov doniesť do nejakých veľkomiest, ale najmä z toho, že sa plní náš záväzok. Pronea chce byť šíriteľom alebo vlajkonosičom podnikavosti pre stredné školy. To je obrovsky dôležité pre nás, aby sme nerobili iba hackathon ako súťaž, ako nejaký jednorazový event na 2 dni, ale chceme pokračovať celý rok, doručiť mladým ľuďom mentoring,
Môžeme im priniesť skúsenosť z toho, ako ich idea, víťazná idea, vďaka ktorej vyhrali, sa bude môcť jedného dňa stať reálnym podnikateľským zámerom. Ako sme už sa uhrkali z toho, že sme vyhrali, tak sme si sadli a dohodli sa, že ideme pokračovať na vývoji našej idei, aby sme dokázali vytvoriť nejaký finálny produkt, ktorý by dokázal aj fungovať. Tá cesta bola dlhá, ešte aj je dlhá, ešte podľa mňa aj bude dlhá. Po skončení hackathonu sme sa ako tým hneď rozhodli, že chceme s touto myšlienkou pokračovať. A nebrali sme to iba, že sme vyhrali, ale naozaj sme chceli produkt doniesť do stavu realizácie. V podstate dobrovoľne som začala robiť v úvodzovkách, dajme tomu, ako taký biznis možno. Najviac na tom celom procese bavila tá práca. Ja som aj stretnutia, napríklad našou mentorkou Martinkou, ktoré sme proste išli 10 hodinovku v kuse, brainstorming a nápady leteli jeden za druhým. Počas tohto Jobies projektu som si aj uvedomila, aké veci ma bavia. Tým nechcem povedať, že je to práve niečo, čo sa týka biznisu, ale že som si viac uvedomila, čo ma baví. Bolo pre mňa novinka, že na niečom naozaj musím pracovať tak, jak sme pracovali. Naozaj tie hodiny a hodiny, ktoré sme do toho dali a nútenia, že neidem hrať hry, neidem robiť niečo iné, neidem sa zabávať, ale idem pracovať na tomto projekte, bolo ťažké, ale veľmi dobrá skúsenosť do života. Väčšina hackathonov je tam, že začne a skončí v ten daný víkend. Pri niektorých lepších hackathonoch si niekto zoberie nejaké šeky a odmenu a podobne, ale tam to skončí. V tomto prípade sa snažíme im spoločne vytvoriť prostredie, v ktorom to dokážu potiahnuť ďalej. Emócie, mesto je pekné. Mesto je fakt, že pekné. Neviem, ak to mám povedať, proste ak tí ľudia tu žijú, je niečo úplne crazy. Tí ľudia si tu idú svoje, ak to môžem tak povedať, že proste vidím tú zmenu na Slovensku a tu proste v Amerike. Bavíme sa na to pozerať. New York, môj sen, New York. Veľmi som rada, že som sa sem dostala. Musím popravde sa priznať, že to nie je možno až úplne také dokonalé, ako som si myslela, lebo predsa len je to úplne iná kultúra, je to iný svet. New York je ďaleko od toho, čo vidím vo filmoch. Naozaj som tu a naozaj vidím niečo, čo som nečakal, že uvidím v 18 rokoch. Stále som toho názoru, že chcem sa vrátiť domov a chcem z toho domova vytvoriť niečo lepšie, ako to je a nájsť mnohé dôvody, prečo aj ostatní by mohli alebo chceli ostať tam, kde sa vlastne narodili a kde žili väčšinu života. Keď sa pozrieť na to, ako sme pripravili na ten event, My sa tešíme, že budeme sa môcť presvedčiť o našom potenciále a presvedčiť aj publikum o našom potenciále a o potenciále našej myšlienky. pracujeme na tom 9 mesiacov do názvení v kuse, dokončili sme prezu pred chvíľou a myslím, že to máme vo vačku. Tak z tohto miesta chcem poďakovať Slovákom žijúcim v Amerike a Slovákom žijúcim v Belgicku, že dali týmto stredoškolákom spätnú väzbu, že im poskytli svoj pohľad na ten ich podnikateľský zámer a to je tá pridaná hodnota, ktorú môžu oni ako 18-roční ľudia najviac dostať.
Bratislave robím skôr z Potrebujú vnímať, že dospelí na nich pozerajú ako na partnerov. Že si ich vypočujú a že im dajú svoj pohľad na vec. Takže za to vám ďakujem úprimne. Tento rok najmä Henrymu Kalanovi, ktorý nás naozaj udomácnil vo svojom hoteli v New Yorku, kde sme sa mohli cítiť ako doma. A samozrejme zastúpenie Európskej komisie, lídované Vladom Šuchom, takže vďaka veľká aj vám, že nám stále umožňujete prísť do Bruselu a zažiť Brusel z inej strany. Včera som dostal otázku, či to má zmysel robiť to pre 5 študentov a 1 pedagóga. Nás to stálo desiatky hodín prípravy, stálo nás to stovky hodín organizovania a stálo nás to aj 1000 eur, lebo napríklad letenky tento rok sme platili my ako Pronea. Určite to stojí za to urobiť aj pre jedného študenta, lebo potrebujeme, aby boli takým role modelom pre celú generáciu. Stredoškoláci, ktorí budú vidieť, že ich rovesníci majú možnosť reálne začať nejaký podnikateľský nápad a že ich to nečaká až niekde od 10, 15, 20 rokov. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas dnes ísť a byť súčasťou tohto takého, verím tomu, že pre naše príjemného večera. Každá stredoškoláčka, každý stredoškolák má v sebe obrovský potenciál.